Galogies. Zdravím YouTube, moje meno je Galogies a dneska máme opäť novú reakciu, ktorá sa volá Multiverse, prinášam ju cez YouTube a Facebook sa teraz volá Metaverse, takže Ben Cristoval a Rytmus spravili novú skladbu a som na to veľmi zvedavý, pretože RITMO dnes je dovolené všetko. Vítam ťa v môjom svete snov. A ak si ešte nedal odber a like a tieto veci, tak máš teraz na to svoju kapacitu, priestor, prosím, aby si ho využil. Moje meno je Galogies, nájdeš ma na YouTube, Spotify a aj doma v chladničke vedľa cereály, ale začíname s touto reakciou. Ladies and gentlemen, bitches a tak ďalej. Za 3, 2, 1, let's go. Okay. Zatiaľ to vyzerá tak motorkársky. Byl ve 4:20 ráno spatřen motocykl jedoucí přes 160 km za hodinu. Řidič byl tmavší pleti a na policii řval asi jo. Asi jo. My jsme ty, co nespí, my neznáme spánek. To s tím oni flexí, to my děláme stále. Toto je náš vesmír, jo, tady to známe. My žijeme multiverz, tomu verte pane. My jsme ty, co nespí, my neznáme spánek. To s tím oni flexí, to my děláme stále. Toto je náš vesmír, jo, tady to známe. My žijeme multiverz, tomu verte pane. Show zabitý, těch rozpárovač. Moc hlasitý, bude žaloba. Já můj tým, nechceš párovat. Backstreet boy, aj tak tě zamotám. I když je to v pík, jerme naplno, jerme plyn. Makáme na sobě víc, proto tady budeme deal. Asi by ti bouchlo pele, kdybys věděl, kde jsem byl. To jsem zažil, kom jsem leděl, nechceš vědět, s kým jsem dál. Dobrý má teraz image Ben Cristo a cením tieto fighterské scény. Takéto veci sú väčšinou podľa mňa dosť dlhavý proces a ťažko sa to nacvičuje a tak ďalej, ale vyzerá to naozaj dobre v hudobných klipoch, takže cením to. Ale kdybys vedel, kde som byl, to som zažil, kom som leďal. Nechceš vedieť, s kým som ne, jenom si. My to umíme aj bez neho, ne, jenom si. Ale aj Stevie, aj Z, teru mé menom zní. Aj za môžem sem jak Jack Sparrow. Co ti nelíbí, jak to dělám, se neposeru. Dech je klidně řvát, ať se unaví. Počkám, až bude tma, tam mi nevadí. Lítám jako drak, ty si pomalej. Tony Stark, já se koukám svý spůl. My jsme ty, co nespí, my neznáme spánek. To s tím oni flexí, to my děláme stále. Toto je náš vesmír, jo, tady to známe. My žijeme multiverz, tomu verte pane. My jsme ty, co nespí, my neznáme spánek. To s tím oni flexí, to my děláme stále. Toto je náš vesmír, jo, tady to známe. My žijeme multiverz, tomu verte pane. Taká úplná songa, že by som si to dal do gymu a tak. Taký, ide z toho taký chill vibe, ale pritom také trošku akože, že nad vecou flex a ja mám takéto texty rád, lebo sú to také veci, ktoré ťa tak nepriamo motivujú, že proste môžeš sa mať lepšie, môžeš makať a dokážeš hocičo, takže a vieš, keď o tom vidíš takýchto mladých ľudí dávať, tak pre mňa je to motivujúce, tiež som mladý, pekný človek, takže tak, aspoň teda mi babka vždy vravela, že som pekný, takže ideme na to ďalej za 3, 2, 1, let's go. Tomu verte pane. Stále ten istý romák, aj keď mám money. Okej. Ľuďom je bolo okolo mňa, je to funny. Ver. Ja som sa nezmenil, zmenili sa sami. Opak tvrdia večerou na fetovaný. Ja mám viacej víziev a za každý len čakám, keď príde. Makám na fíze, na psychohygie, uchováva si pís. Stále strictly business, okay. Stále pace win-wins. Napadňa si street dreams, yeah, na všetky zmeny som si vždy privykol. Medzi nimi som ešte vás vynikol. Nenažraný vlastným rizikom, pod tlakom seba vlastnou kritikou. Nikdy nechci konflikt so starými psami. To bolo brutálne virtuózo flow a to podľa mňa povedal jeho syn. Nažraný vlastným rizikom, pod tlakom seba vlastnou kritikou. Nikdy nechci konflikt so starými psami. Fair. Na mojej hudbe vyrásli
som vyrastol na tej hudbe, takže to je akože veľký check-out a aj. Dobre. Úplne, že vychytaná flow, zaujímavý prejav. Dobre spravené. Na mojej hudbe vyrastli vaši mami, yeah. My sme tí, co nespí, my neznáme spánek. To s tím oni flexí, to my děláme stále. Toto je náš vesmír, jo, tady to známe. My žijeme multiverse. To bola taká zaujímavá vložka. Môžeme ešte si pozrieť tieto behind the scenes. Dobre boli tie zábery na tých motorkách, ako tam išli. OK, tu asi nacvičovali tie fajty. Verím, že tento klip, že bola naozaj makačka. Celé si to nacvičiť a tak ďalej, etc. Ale keď sa človek venuje tým bojovým umeniam, tak je to bomba. Multiverse. Super projekt, chalanom pozdravujem. Nech sa im darí a nezabudnite dať odber, dámy a páni, nezabudnite si to pozrieť na Spotify a moje meno je Galo Čiemaj a majte pekný deň, priatelia. Ahojte, čaute.